Dobrý den, vítám vás ve studiu agentury Motiv P u dalšího z našich pravidelných livestreamů Nejste v tom sami. A speciálně vítám spolupracovníky společnosti DM Drogery Markt Slovensko, bez kterých by tento livestream nemohl vzniknout. A zároveň tady u nás ve studiu vítám také zkušenou psycholožku, lektorku a koučku Zuzanu Kocurkovou. Ahoj, vítám tě tady u nás. Ahoj. A povídat si budeme dneska o pocitech spravedlnosti nebo naopak křivdy v našich osobních nebo pracovních životech. A moje první otázka zní tedy, jak obvykle vznikají pocity nespravedlnosti nebo křivdy? Možno potrebujeme trošku ísť aj hlbšie a uvedomiť si, že vlastne od nejakých 3 rokov, keď si uvedomujeme samých seba, si kladieme také tie 3 základné existenčné otázky. A to je, že kto som, kam chcem patriť a čo potrebujem preto robiť, aby som tam patril. Z týchto dôvodov sú pre nás samozrejme dôležité vzťahy. Potrebujeme blízkosť, pocity uznania, potrebujeme niekam patriť a je pre nás dôležité vlastne, aby sa veci diali nejak v súlade s našimi nejakými presvedčeniami. A to, že vo vzťahoch a v nejakej tej pracovnej komunikácii, vzájomnej spolupráci pociťujeme niekedy pocity nejakého nespravodlivosti, krivdy, vyplýva z našich nejakých presvedčení, z názorov, nejakých hodnôt, hraníc, ktoré vlastne máme získané a naučené od všetkých dôležitých osôb, s ktorými sme sa počas života stretli, ktorí ovplyvnili našu výchovu, naše formovanie. A my samozrejme sme si od nich prevzali aj nejaké vzorce myslenia a vyhodnocovania, že čo sa deje. A podľa toho aj tomu dávame rôzne významy. Takže to je ten prvý dôvod, to myslenie, ako to máme. Potom mali sme v rodine jednak aj navrhnuté nejaké vzorce správania sa, používanie našich emócií, prežívania, ako reagovať v určitých situáciách. A to si ani nemusíme mnohokrát uvedomovať. Čiže nejak tak automaticky sa to s nami zžilo, tou výchovou. A potom jednak aj my na základe svojich nejakých skúseností, možno aj z dávnej minulosti, sme si prijali také rozhodnutie, že budeme reagovať určitým spôsobom. Takže to, ako reagujeme a prečo cítime tie pocity krivdy a nespravodlivosti, si potrebujeme ako keby uvedomiť, čo nás všetko vplyvnilo, čo všetko formovalo, na základe čoho máme vytvorené nejaké pravidlá, nejaké hodnoty, rôzne zmysly tomu dávame a potom je prirodzené, že máme tieto pocity. Čo je prirodzené? A když už ty pocity mám, jak s nimi môžu pracovať? Nejaké typy? V prvom rade je to také dôležité, že uvedomiť si, ísť k tomu svojmu telu a uvedomiť si, ako sa momentálne cítim, aká je moja nálada, čo prežívam, možno aj kde v tele cítim nejaké pocity a pomenovať si všetky tie emócie, ktoré sa tu objavujú. Možno si aj povedať, že cítim hnev. A to je to prvé, pomenovať tú emóciu, alebo ten, nie je to také jednoduché úplne, vedieť to pomenovať. To je ten prvý krok. A môžem na to využiť taký kľudne, taký trik, že si poviem, že ahoj hnev, v tom, aby som nebola taká nahnevaná. Potom si ako keby skúmať, z čoho pramení ten pocit, ktorý tam je a prepojiť, s čím tá emócia súvisí, pramení. Dotknem sa samozrejme svojich nejakých presvedčení, svojich hodnôt. Napríklad, áno, je to normálne, že cítim hnev, pretože kolegyňa mi slúbila, že za mňa zoberie zmenu, pomôže mi v nejakou prácou, úlohou. No a odišla domov bez udania nejakých dôvodov a nepomohla mi. Takže to je to, prepojím to na tú aktivujúcu udalosť a potom si vlastne poviem, že áno, som OK, som úplne normálna, že cítim hnev, pretože sa stalo toto a toto. A už tieto dve veci, ktoré urobím, že pomenujem tú emóciu, prepojím ju s aktivujúcou udalosťou, takzvané linknem ju s tým, začnem získavať ten nadhľad. A to už môže byť to, ako s tým začínam pracovať, lebo som plná nejakých emócií. Vyžaduje to trošku taký cvik, vykonať tú vedomú snahu. Potom vlastne potrebujem skúmať, ako by mi mohla daná emócia menej stať v ceste, ktorú cítim, aby som v danej situácii nejak prežívala nejakú inú emóciu, aby tam nastal pre mňa nejaký ten želaný, nejaký ten posun. A to je dôležité.
Potrebujem si zároveň aj pomenovať takému, že akému jednaniu má ma táto emócia naučiť, že keď ju cítim. Samozrejme, nepríde to hneď. Takže ja sa s ňou tak potrebujem pohrať, možno si ju niekde napísať. Čiže čo je za tým a čo potrebujem nejakým spôsobom robiť. Ako mať myslenie obete viníka je úplne zbytočné, pretože mi to nepomôže. Takže to pomenovanie, prepojenie a povedanie si nejakým spôsobom, že čo by som mohla robiť, ako by som mohla inak jednať, tak to je taký ten spôsob toho. A já ještě připomenu, že diváci, kteří se na nás právě teď koukají, mohou také pokládat otázky přes aplikaci Slido a nemusí jít vlastně jenom o otázky, ale třeba o vlastní zkušenosti, co jim pomohlo, anebo zkrátka, co vás zajímá a co by vám mohlo pomoci při řešení právě křivd a pocitu nespravedlnosti. A mě napadá ještě otázka, ty jsi mluvila o tom, že je potřeba získat ten nadhled. Co nám může pomoci k tomu získat nadhled nějaký? Je veľa takých akoby možností. V prvom rade je to takéto najjednoduchšie, že idem vždy k tomu svojmu telu. To je to uvedomovať si tie svoje prežívania, tie pocity. A uvedomovať si, že čo je pre mňa dôležité, že keď sa nejak cítim, mám nejaký pocit, tak ísť k tomu, že čoho sa to dotýka, akých mojich presvedčení, akých mojich hodnôt, z čoho to nejak vyplýva. A potrebujem si samozrejme aj povedať to, že to myslenie obete viníka mi nepomôže. Ešte môže byť taká pomôcka, že si vstúpim do topánok toho druhého, ako keby uvažujem, prečo ten druhý reaguje, ako reaguje. Potrebujem si uvedomovať tie spúšťače, vlastne čo u mňa, čo vyvoláva, čo vyprovokuje nejaké moje jednanie a možno držať si nejaké tie hranice. To je to, čo je pre mňa dôležité, tak si uvedomovať, v čom ich potrebujem držať tie hranice a kde ich môžem púšťať tie hranice. Napadá ma taká pomocka v toho nadhľadu, ak sa pýta, že to môže byť jednoducho, že na škále od 1 do 10, kde 1 je najmenej, 10 je najviac, si uvedomujem, kde sa nachádzam v tom, aké sú tie moje myšlienky, také, ktoré, kde púšťam tie hranice, kde idem nejak automaticky nejak reagujem, kde sa ma to moc dotýka a s kým, v akom prostredí, čiže akoby uvažujem, kedy sa mi to vlastne deje. Pretože sme rôzni ľudia v rôznych situáciách, v rôznom prostredí, v kontexte a nie vždy sa mi to musí akoby diať. Čiže akú emóciu tam vlastne prežívam a tú emóciu vyvolali nejaké moje myšlienky. Ak by som niesla nejaké pocity toho viny, toho prežívania, tak nepreháňam to náhodou s tým pocitom viny, nevnímam to moc negativisticky. No ako si môžem udržať tie hranice, aby som sa takto necítila? A jak bych mohol nejak efektívne predejít tomu, abych pocit nespravedlnosti nebo křivdy vôbec nemiel ideálne? To je o tom vlastne tá otázka tých našich hraníc, že uvedomiť si, kto som, kým chcem byť vo vzťahu s tým druhým, kde je tá moja hranica, čo je pre mňa dôležité, na čo mi vlastne záleží a tam si ako keby vnímať tie požiadavky, jednak potrebujem aj v tom pracovnom prostredí, v ktorom sa nachádzam, uvažovať, v čoho tie požiadavky toho druhého môžu vychádzať. No a potrebujem mať aj takú tie sociálne zručnosti, nejak zdravo komunikovať s druhým. Čiže ja nevnímam len svoje hranice, ale vnímam aj hranice toho druhého. No a potrebujem si ako keby povedať, že či tie hranice chcem posúvať, alebo nie. Máme vlastne vedomie slobodnej voľby a sa vlastne sama v podstate môžem rozhodnúť, že či tie hranice budem posúvať, alebo nebudem. A když už tu křivdu cítím, nebyl jsem jí schopný nějak předejít a zžírá mě vevnitř, jak to mám dát vědět efektivně? Aby se to nezhoršovalo, ale aby to vedlo skutečně k efektivnímu řešení toho problému. Ono je, mnohokrát sa stretávam v praxi s tým, že ľudia to dlho dusia v sebe a čím to dlhšie dusia, tak ich to nejako trápi. Samozrejme sú prirodzene aj nejaké pocity, ktoré nás prejdú, kedy to nemusím reagovať akoby hneď, potrebujem sa trošku premyslieť. Čiže odporúčam a vhodné je také povedať si, že vlastne prečo ten druhý reagoval, ako reagoval. Aké on mal nejaké potreby, aké sú nejaké jeho požiadavky. Môžem skúšať akoby uvažovať, vstúpiť do tých jeho topánok, že keby som ja bol na tom jeho mieste, ako by som reagoval.
Pokiaľ nejakým spôsobom neprídem k nejakému tomu pochopeniu, porozumeniu, že by som sa s tým nevedela vysporiadať, tak by som mohla to otvoriť takým spôsobom, že nie takou kritikou nejakou, že používa také spúšťače vzniku konfliktu, že neustále reaguješ nejako, ty sa správaš stále takýmto spôsobom, ale skôr by tam odporúčam aj je vhodné používať také akoby formou toho želania, priania, nie príkazu. Takže možno vytvoriť taký ten kontakt s tým druhým a dať to hneď do kontextu. Máš čas, potrebujem sa s tebou chvíľku porozprávať, mám pre teba jeden návrh. Čiže tak sondujem, či to tomu druhému vyhovuje alebo nevyhovuje. Samozrejme, pokiaľ mu to nevyhovuje, tak nebudem tlačiť na tú pílu, poviem fajn, je to pre mňa dôležité a ak budeš mať čas, prosím ťa, povedz mi, kedy by to bolo. A druhé, už pokiaľ by teda súhlasil a sa dohodneme, tak vlastne vyslovím takéto prianie. A to prianie vyslovím v tom duchu, zase aby to nebol nejaký príkaz, je to ako nejaké želanie, je to nejaká prosba, kde potrebujem povedať, že veľmi si prajem, je pre mňa dôležité, potrebujem sa s tebou porozprávať, mám pre teba takýto návrh a poviem v podstate, čo ma trápi. Zároveň hovorím o tom, že vnímam to tak ja. Prosím ťa, povedz mi, či to aj ty takto vidíš, vnímaš, čo si o tom myslíš. Takže tam je dôležité neprepadnúť nejakej panike, keď ten druhý mi neodpovedá hneď, lebo sme aj takí tí rýchlejší, že si tam odpovieme nejakým spôsobom hneď, tak potrebujem to nejakým spôsobom byť zase na tej rovine, aj v tej vzťahovej, aj v tej vecnej, neutekať hneď do toho, že no tak hovor, ale ak je ticho, tak daj mu ten priestor a možno to tam okomunikovať. A teraz si ticho, nehovoríš nič a neviem, či premýšľaš, alebo potrebuješ na to viacej času. A môžem kľudne ísť aj k sebe, použiť takéto sebaodhalenie, vieš, nie je to ani mne príjemné a komfortné, no je to pre mňa zároveň veľmi, veľmi dôležité. Takže potrebujem to aj takto akoby okomentovať a potom ísť ako keby k takým nejakým výhodám, benefitom toho, k úžitku, nech to akokoľvek nazveme. Vieš, myslím, že keby sme sa o tom porozprávali, tak by nám to mohlo priniesť toto, toto a toto. Čiže otvorene poviem, a ako to ty vidíš, zase sa spýtam, není to o tom len ja vidím tie výhody, ale pýtam sa aj to druhého, ako to ty vidíš, v čom myslíš, že keby sme takto spolu fungovali a o tomto sa porozprávali, čo by to mohlo priniesť tomu nášmu vzťahu. A zase to môžem nejak reflektovať, že keď je zase ten druhý ticho, tak nepálim na neho tie, samozrejme, tie otázky, dávam tam ten priestor. Mnohokrát sa stretávam aj s tým, aj v coachingu, alebo aj na kurzoch, že nemáme tú trpezlivosť. Že väčšinou chceme hneď, aby prišla tá odpoveď a ten druhý môže byť úplne len prekvapený, že čo od neho chceme, prečo hneď nejak reagujeme. A takže počkám si. Ja zase to môžem na tej rovine vzťahovej a vecnej zase komunikujem takým komentárom, reflektujem to. Mám dojem, že premýšľaš. Prosím ťa, povedz mi, ako to ty vidíš, alebo je to pre mňa dôležité. No a potom potrebujem tam dať aj takú tú dôveru tomu druhému. Že myslím si, že by nám to takto mohlo fungovať. Viackrát som si už všimla, že sme sa vedeli akoby dohodnúť. Čiže akoby nájsť tam niečo, čo by som u toho druhého mohla oceniť. Tú dôveru by som mohla použiť aj takým, že vyhlásením takej náročnosti tej situácie. Ja viem, že je to možno niekedy náročné a nie je to jednoduché, aby sme sa dohodli. No poďme si povedať, ak s tým súhlasíš, ako by mohla vyzerať tam tá možnosť, keď vznikne nejaký problém, keď sa niečo bude diať a ja to budem cítiť tak, ako by sme to mohli otvoriť. Hej? Takže také, aby som to zhrnula, prvé je takéto, môžem si to kľudne dať do tých prstov, je nejaký kontaktný prst, čiže poďme si povedať, mám pre teba návrh, ďalej by to mohlo byť vlastne vyjadriť to svoje želanie, čo si prajem, ísť povedať tam, čo by to mohlo priniesť nám obidvom nejakú výhodu. Potom by ten ďalší prštek mohol byť takéto a dôvera, že ja viem, že spolu nájdeme tú cestu, je to teraz môj pohľad a je pre mňa dôležitý aj tvoj pohľad. No a potom by mala byť ten prst dohody,
a poďakovať tomu druhému. Môže sa stať, že si ma hneď nevypočuje, že ma hneď pošle, že teraz nemá čas, že bude taký nejaký, možno nám sa bude zdať nepríjemný, tak nebrať to zase osobne. Možno toho druhého aj prekvapíme tým, že čo povieme a ako reagujeme. Takže poďakovať, že vážim si, že si ma vypočul, že sme sa mohli spolu porozprávať, alebo že som ti mohol dať ten návrh. Takže nechám si ešte kľudne otvorené také tie dvierka. A co když ten druhý človek s námi nechce komunikovať? Jako rovný s rovným napríklad. Kdy to není ten klidný posluchač našich pocitů, ale je třeba buď odmítavý, anebo ignorantský. Aj to sa môže stať, aj to býva veľmi časté, s čím sa stretávame, že ten druhý má tiež nejaké hranice, možno tam má nejaké svoje obavy a nechce ešte posunúť tie svoje hranice. Takže ja by som tomu druhému dala ešte ten čas, ten priestor na to, aby si to premyslel. A potrebujem si tam aj ja sama zvážiť, že či tie hranice chcem posunúť alebo nechcem posunúť. Takže my mnohokrát tie hranice svoje vlastné tiež posúvame. Takže si potrebujem mnohokrát povedať, že prečo mi ten vzťah stojí za to, keď aj ten človek sa ma nejak dotýka, nejak sa správa, možno mám pocit, že ma v niečom oklamal, podrazil, nechoval sa nejakým spôsobom férovo, tak si sám pre seba dať tú otázku, že či som ochotná si posunúť tie hranice a čo mi ten vzťah dáva napriek tomu. A poviem to tomu druhému, že áno, ja som ochotná urobiť takýto ústupok. Ako to vidíš ty? Pokiaľ by sme tie hranice posúvali stále a permanentne išli na nejaký kompromis, tak asi by to nebolo celkom v poriadku, pretože tie kompromisy by mala robiť aj tá druhá strana. Takže mali by sme skôr ísť na tú obojstranu nejakú spokojnosť. Hovoríme tomu aj konsenzus. A to je to dôležité, že aby aj obidve strany si povedali, že čo je priateľné. Pokiaľ stále tam bude to, čo sa pýtaš, že by tam bol ten človek, ktorý není vôbec ochotný, tak si zase potrebujem povedať v tom kontexte prostredia, v akej miere budem komunikovať s tým človekom. Neznamená, že ho budem ignorovať, ale vymedzím to na nejakú veľmi vecnú takú komunikáciu, a poviem si, možno nastane ten deň, keď aj on začne nejak spôsobom komunikovať. A co když nastane opačná situácia? To znamená, za námi niekto príde, že mu bylo od nás ublíženo pri nejaké príležitosti, ať už viedomky nebo neviedomky. Jak reagovať? Ono to samozrejme záleží, ja to vnímam od kontextu prostredia, v ktorom sa pohybujeme. Pokiaľ to zase by som dala, že pri deťoch, tak pýtal si sa, že ak ja ublížim, hej? Áno, že áno, som... áno. Tak ak sú to samozrejme tie deti, tak zase poviem, že som rada, že mi to hovoríš, prosím ťa, a kedy si mala tento pocit, takže sa na to pýtam toho druhého, treba z toho dieťaťa, rovnako sa pýtam aj tých blízkych osôb a aj tých kolegov by som sa takto pýtala, že tak by som to tak mierne sparafrázovala, hovoríš, že takto som reagovala, prosím ťa, povedz mi, kedy to bolo. Ak som si není vedomá, tak poviem, nie som si toho vedomá, prosím ťa, priblíž mi to, kedy konkrétne to bolo. Ak by tam ten druhý používal také nejaké veľmi zovšeobecňujúce vyjadrenia, ja tomu hovorím, že ten podmet, predmet je taký nejaký vynechaný, že používa slovička neustále, takto reaguješ, stále sa takto správaš. On zase môže byť plný toho hnevu, tak sa nepoviem, že ma manipuluješ alebo niečo podobné, ale skôr budem sa pýtať na fakty. Kedy konkrétne, prosím ťa, približ mi to. Ak povieš, že nejak si nepamätám, neviem, tak zase môžem reagovať. Ja viem, že to je niekedy ťažké na to takto reagovať a spomenúť si. Napriek tomu, prosím ťa, vidím, že je pre teba niečo nepríjemné, tak skúsi pre mňa spomenúť, ak s tým mám niečo urobiť. Prípadne, ak to nie je žiaduce sa rýpať nejak tej minulosti, tak si nastaviť vlastne tú budúcnosť a povedať tam to, že tak poďme si teda povedať, čo potrebujeme robiť, ako potrebujeme robiť, aby som sa tomuto do budúcna vyhla. Pretože keď sa budeme veľmi rýpať aj v tej minulosti, tak ako dovorím v súkromnom prostredí, pospomíname aj prababičku, ak ničomu to nebude viesť, tak aj v tom pracovnom kontexte môžeme vyťahovať všelijaké možné krivdy. Takže nasmerovať to do riešení,
čo budeme robiť, ako budeme robiť, to je dôležité. A potrebujeme si byť vlastne, ak som niekomu aj ublížila, tak potrebujem si byť vedomá dopadov toho svojho jednania. Čiže vlastne preberám zodpovednosť za to. Nehovorím, že za všetky pocity toho druhého sa mám nejak cítiť, ale pokiaľ som si vedomá toho, že som ublížila, a tak potrebujem si to priznať, sorry, tak teraz mi to vyhrklo, ak som si vedomá teda, že som pod vplyvom tiež nejakých svojich emócií, možno vykričala a reagovala nejak nevhodne. Ak nie som si vedomá toho, tak sa na to pýtam, ale nemôžeme v inom kontexte všetky tie emócie akoby ťahať na seba. Prijmúť tú vinu a dívať sa do budúcna, aby sa to už nedelo. Prijať to, s čím súhlasím, že som nejak sa dopustila toho, že mi to ulietlo, že som reagovala neadekvátne. Ak som nereagovala neadekvátne, tak poviem, že vieš, ja to tak nevidím, celkom s tým nesúhlasím, no prosím ťa, povedz mi, kedy to ty tak vidíš a z akého dôvodu. Čiže ak som si toho vedoma nie, tak si to vlastne vyjasňujeme vzájomne. A co když ten človek za námi príde, že má pocit křivdy, ale ve skutečnosti mu nebylo nějak ublíženo. Třeba ne od nás, nebo, ale má ten pocit, že ano. Co potom vlastně? Tak sa ho budem pýtať zase, na základe čoho vzniká ten tvoj pocit. By som akoby reflektovala, snažila sa to tak prerámcovať. Áno, vnímam, že niekedy to môže byť zložité, niekedy môžu byť tie vzťahy náročné. Záleží, akú mám tú rolu. Ja si tak spomínam, keď tak deti prišli a prichádzali s tým, že v škole boli nejak nespravodlivé, ako zažili nespravodlivosť, ako pani učiteľka hodnotila, alebo v práci, čo zažívali, tak len reflektujem to prežívanie a snažím sa nerozvíjať tú debatu vynika obete. Áno, vnímam, že niekedy to môže byť komplikované a náročné. Tak čo si myslíš, čo by mohlo pomôcť v takej situácii vyriešiť? Ako tomu predísť, aby takéto nenastávalo? Alebo čo ti to môže povedať, ako by si v takej situácii do budúcna mohol reagovať? Už to ako keby prijať, že niečo sa také tam stalo, zreflektovať to prežívanie tých emócií a pomôcť toho druhého nasmerovať do nejakého poučenia z tej situácii, aby si uvedomil aj tie svoje hranice, kde aké má, a vôbec si vyjasnil, že či sa skutočne niečo tam aj udialo, alebo zase súvisí to s jeho hranicami, s jeho výchovou, s tými presvedčeniami a či to do toho kontextu nejako aj zapadá. A máme tady otázku ze slajda. Co môžu dělat v situácii, když sa takto snažím usmířit s kolegou, či prípadné neschody vyřešit, ale on túto komunikaci odmítá? Ja by som povedala tak, že dať mu určite prísť tam a povedať, že je pre mňa dôležité sa s tebou porozprávať o tomto a o tomto a tak reflektovať iba. Áno, teraz vnímam, že možno nemáš chuť, nechce sa ti o tom hovoriť, no pre mňa je to dôležité, aby sme sa porozprávali a povedali si, čo do budúcna, ako budeme robiť a fungovať. Čiže to je také, že tu a teraz vstupujem do toho vzťahu, reflektujem to, čo tam počujem, to, čo tam vidím a dávam tomu druhému čas. A použila by som taký možno taký nástroj, hovoríme tomu dovolenie a situovania. Ak dovolíš, tak spýtam sa ťa ešte, prídem za tebou, aby sme sa o tom porozprávali. Takže takto by som si akoby jemne pootvárala tie dvierka tej komunikácii s tým druhým. A ja myslím, že také situácie zažívame všetci asi aj doma, že keď sa nám niečo také stane, alebo aj v tej práci, že ten druhý je ešte plný tých emócií a nechce to ešte riešiť. Čiže potrebuje si to tak sám so sebou vysporiadať a tým, že by sme tlačili na tú pilu, mohli by sme tú situáciu ešte zhoršovať. A môže sa stať, že ja aj prídem s takýmto niečím a ten druhý bude potrebovať ešte nejaký dlhší čas na to, aby to nejakým spôsobom spracoval. Takže aj to sa môže stať. A mne teď napadá možná trošku obtížnejší otázka. Niektorí lidé nemusí dávať svoje pocity tak moc najevo a ta křivda v nich môže byť ukrytá. A nemusí to dávat najevo, ale třeba se jedná o někoho blízkého nebo to může komplikovat vztahy na pracovišti. Jak
rozpoznat, že jsme třeba někomu ublížili, nebo mu bylo ublíženo, a ten člověk to špatně nese, ale zároveň nedává tu zpětnou vazbu, aby se to mohlo nějak vyřešit. Tak zase záleží, ako toho člověka poznám. Ak je to teda niekto, koho vidím, ako reaguje, tak viem, ako sa na mňa kontaktuje verbálne, neverbálne, ako mi odpovedá. Takže tam si vysielame tzv. Vedomé a nevedomé signály. Ten vedomý signál je, že ja otvorene tomu druhému poviem, že sa o ničom nebudem baviť. Takže na to viem nejak reagovať. Potom je to aj ten nevedomý signál. Čiže už keď vnímam to prežívanie toho človeka, ako predtým so mnou komunikoval, a teraz sa tam deje niečo, a nie som si toho vedomá, takže zase reflektujem, neviem, mám taký dojem, možno sa to zdá iba mne, že ako keby sa niečo dialo. Prosím ťa, súvisí to nejak s čím, ak chceš, poďme sa o tom porozprávať. A keď vidím, že tá komunikácia je len ku mne, nejaká taká odťažitá, a k tým druhým je ústretový, tak zase sa nejak prihovorím k tomu človeku. Skôr tak individuálne, nie v tej skupine, by som to riešila. A tak jemne zase ukážem, že sa môžem aj mýliť, lebo ja mám nejakú hypotézu a to vôbec tak nemusí byť. Mám taký dojem, vnímam, že mne to tak pripadá, ako keby sa niečo dialo, a prosím ťa, som tu, ráda by som to s tebou otvorila. Takže takýmto nejakým spôsobom by som na to išla. Netlačila by som to nejak na silu. A pokiaľ ten človek sa chce o niečom porozprávať, často býva aj otázka, keď má niekto nejaký problém, že či sa zapáje do nejakých konfliktov, do nejakých sporov s tými druhými. Treba v rodine bývajú také časté, že rodič a deti, tá triangulácia do tých nejakých tých konfliktov, by tie rodičia nemali tam tie deti zaťahovať, aby boli toho nejakými svedkami. Takže tam by sme si mali tie hranice nastaviť, že nebudem to riešiť cez tie deti alebo cez tých kolegov nejakých zaťahovať, keď tam máme my niečo a rozohrávať tam nejaké hry. No to, co si teďka načala, mě vlastne inspirovalo k otázce, že spoustu křivd otevřeme třeba v životě až mnohem později, než co se staly. A co může dělat třeba člověk, na kterém byla třeba v rodině spáchána nějaká křivda, nějaké problémy v rodině třeba, a už nemá s kým to řešit, protože ten dotyčný třeba už zemřel nebo je někde prostě mimo. Jak se člověk může vypořádat s tou křivdou, aniž by konfrontoval, a teď to nemyslím jenom v tom zlém slova smyslu, toho člověka, který to způsobil? Áno, sú také situácie v rodinách, sa stávajú, že často spomíname. To znamená, že sme ešte nejak si... Ja si myslím, že tam za tým byť zase tie potlačené nejaké tie emócie, nespracované emócie, že sme si tam nejak nepomenovali, že aha, tak cítim sa takto, takto a takto v tej situácii, prepojiť na aktivujúcu udalosť. Bolo to preto, že ten druhý sa správal ku mne takýmto spôsobom. Takže preto tie emócie si myslím, že tak vyplávajú mnohokrát, že nedošlo k ich nejakému spracovaniu a ten druhý si ich neprijal tým pádom. Ak ich nepríjmeme a nedáme do nejakého poučenia, čo nám z tej situácie vyplýva, tak sa nám tam môžu stále objaviť. Takže ak to počujem a vidím, že niekto je plný nejakého hnevu a nejakej tej krivdy, tak zase to len môžem reflektovať a povedať, že áno, vnímam, že toto ťa tu ešte ťaží a rozumiem tomu, že vtedy si mal taký pohľad. A možno teraz už je zbytočné možno nejak na tú osobu nadávať a vyťahovať staré krivdy, tak možno si len povedať v tej chvíli, že či vieme odpustiť tomu človeku, lebo určite tam priniesol aj niečo pozitívne do tých vzťahov, či bolo niečo pekné aj v tom vzťahu, takže takto by som si to s tým človekom nejak riešila, že skús mu odpustiť tomu človeku, možno mal svoje dôvody, prečo nejakým spôsobom jednal, a asi by som to viacej nejakým spôsobom neriešil. Niekedy pomáha takýmto napísať takým ľuďom aj list, že
sám, keď má niekto nejaký problém, že môže napísať tej osobe nejaký list, niekomu ho prečítať, že ak nedokázal tej osobe dať v nejakej dobe, dávnej minulosti tú spätnú väzbu, vyjadrite svoje pocity, tak môže ich tam napísať, že vieš, toto ma celý život trápilo a chcel by som ti toto povedať a mohol som aj ja reagovať takto a nech to niekomu ako keby aj povie z rodinných príslušníkov a tým sa mu to môže tak nejakým spôsobom aj uzavrieť. Áno, áno. Při této příležitosti mohu odkázat diváky na jeden z našich nedávných live streamů s knězem Petrem Palušákem, který byl právě na téma odpuštění. Takže i tam můžete najít inspiraci třeba k tomuto tématu. A já ještě upozorním diváky také, že stále mohou klást své otázky nebo postřehy a zkušenosti do aplikace Slido. Kód můžete vidět na obrazovce. A my přejdeme k další otázce. Teď jsme se bavili tak obecně, hlavně v kontextu toho osobního života. A mě by zajímalo, pokud je někdo vedoucí ve své organizaci třeba, jak může u svých spolupracovníků pomoci řešit právě různé křivdy nebo nespravedlnosti? Samozrejme, potrebuje byť jednoznačne čitateľný v nastavovaní nejakých a udržovaní nejakých hraníc a mala by tam byť jasná vecná komunikácia, pravidiel, čo, prečo robíme. Nejaké pocity nespravodlivosti vždy ten druhý môže mať, či už ja neviem, ma napadá, či mám mať na prevádzke mobil, alebo nemám mať a keď ma dám ten zákaz nejaký alebo to odporúčanie, že ho tam nemáme mať a niekto ho odrazu má, tak by som to mala aj komentovať nejak tomu týmu. Tak XY má teraz mobil z toho dôvodu, že rieši takéto a takéto veci. Takže alebo poviem, aké výnimky sú tam a oboznámim tých druhých s tým, aby potom nenastali. S týmto sa stretávam dosť často. Akoby s takým vážnym problémom, že je taký zákaz a odrazu vidím, že jedné má pravidlo, druhý nemá také pravidlo, takže potrebujem aj povedať ten reálny dôvod. Čiže byť jasný, jednoznačný v nastavovaní tých pravidiel a keď sú nejaké výnimky, tak to vedieť aj nejako aj odkomunikovať a vždy sa dá nejakou dohodou ísť. A kromě toho, liší se ještě nějak to řešení křivd a nespravedlnosti v pracovním a osobním životě? Na co si dát pozor, co třeba nesměšovat? Protože někdo si vlastně poslechl třeba, jak řešit křivdy v osobním životě a mohl by se to snažit aplikovat i v tom pracovním. Tam by som to tak možno zúžila na to a možno to tam tak zhrnula, že určite sa dá použiť tie princípy, čo sme hovorili. A potrebujem nejakým spôsobom vedome komunikovať niektoré veci. To znamená, že nebudem stále ustupovať, keď ten druhý niečo poruší a niečo sa mi nepáči, nepôjdem stále do kompromisu, pôjdem do toho konsenzu. Snažím sa nejak dohodnúť s tým druhým, hovoriť o hraniciach, čo mi prekáža, čo mi nejakým spôsobom vadí a čo potrebujem robiť a ako potrebujem aj reagovať. A co dělat, pokud ty třeba poměry na tom pracovišti jsou dlouhodobě nespravedlivé? Pokiaľ ako pocity, myslím, že tu ľudia prežívajú dlhodobo nejaké. Potrebujem samozrejme to pomenovať, že vnímam, že je tu dlhšie nejaké to napätie. Tak môžeme samozrejme si povedať, že z čoho vyplývajú tie pocity nespokojnosti. Mnohokrát ľudia sa sťažujú na nejaké veci, že nevnímajú ten kontext toho, že je nejaký platový systém, sú nejaké pravidlá, ktoré jednoducho musia byť a nevedia sa s ním zmieriť. Takže potrebujem toto ako keby reflektovať. Áno, vnímam, že prekáže vám toto a toto, no to je súčasťou toho kontextu nášho prostredia a to sú veci, ktoré zatiaľ sú takto nemenné, takéto sú. No poďme si v tom povedať, čo môžeme robiť, ako môžeme nejakým spôsobom fungovať. Je dôležité, aby sme sa bavili o tom, že keď sa nám niečo nepáči, tak čo treba prijať, že to k tomu prostrediu patrí a čo naopak môžeme zmeniť a čo môžeme robiť, ako budeme posúvať niektoré hranice a kde ich budeme držať, aby sa niektoré veci nestávali.
A pretože tie dopady potom môžu byť nejaké narušené vzťahy, môžu tam byť nejaké hranie hier, ignorovanie sa vzájomne, nespolupráca, demotivácia. Takže ak tam je dlhodobo tá negatívna nálada v takom neformálnejšom, voľnejšom prostredí. A zase je potrebné dať ľuďom priestor, že keď o tých emóciách povedia, tak aby to nebolo potom proti ním nejako zneužité. Takže musí tam byť veľmi vytvorené to prostredie tej dôvery. Ale nestačí povedať len, že ako sa cítim, ale treba povedať aj, prečo sa nejak cítim. Lebo povedať len pocit a nevedieť, čo je za ním a z čoho vyplýva, tak potom s tým ani ten nadriadený nevie vlastne nič robiť. Takže nemalo by to skončiť len pri tom. Takže toto ma tak napadá. A takže, kdyby sme si to měli shrnout, třeba do několika bodů, čeho se člověk musí držet, aby ideálně křivdy nehrály v jeho životě výraznou negativní roli, co by si doporučila? Jednak brať to tak, že všetci zažívame situácie, s ktorými sme konfrontovaní, čo je pre nás dôležité, na čom nám záleží. Čiže ak tie pocity nejaké mám, ísť k svojim hodnotám, presvedčeniam a či sú ešte tie pravidlá, ktoré sme si stanovili, vznikli v nejakou výchove, v nejakej dobe, sú aktuálne. Uvedomovať si to, čo vidím a počujem, aký pocit vo mne vyvoláva, aké myšlienky vyvolávajú potom nejaké emócie, nejaké telesné reakcie, nejak reagujem a cesta alebo ten cieľ je vlastne uvedomiť si tie svoje myšlienky, ktoré spúšťajú tie pocity viny. A ja by som povedala, že je v poriadku úplne cítiť sa nepríjemne aj pre veci z minulosti, o ktorých sme si mysleli, že sa nás už netýkajú, že evidentne sme ich nemuseli mať ešte vyriešené. Takže príjmem to, že už tú minulosť nezmením a skôr si potrebujem stanoviť nejaké to poučenie. Tak já děkuji za příjemný rozhovor. Věřím, že to bylo přínosné i pro diváky. A měj se hezky. Děkujem pekne. A diváky zvu k dalšímu livestreamu, který se odehraje již příští měsíc. Takže mějte se hezky a nashledanou.